došlo, to moje dildo. Povedali diskrétne balenie, ale toto nie je diskrétne. To je už to dildo? Áno, už mi ho donesli. Moby Huge XXL. Vyzerá to väčšie v realite. Áno, moje bany má trošku, mám to stému. Ale počúvaj, vidíš to? To je kvalita. Takže máme tam ten vozík, takže tu ti tu dám papírek. S tým ťa potom uviažem. Kurva, ty piče! Keď sa mi postaví. To piče, nechaj ma. Držíš to? Pusti Boha, okej. Čo? Kde mám čepku? Nemám? Dobre. Dúfam, že... Boha, čo sa ti stalo? Počúvaj, normálne to na budúce zober, jak teraz to bereme, nejak priebana piča, dobre? No, nekriž na mňa. Dobre, zober to, tu, poď, dobre. No ale teraz jak to otvoríme zase, Boha? Ja vôbec neviem, vieš čo, rob tam dieru alebo niečo. Počkaj, Ok, už mám presne čo viem. Zrobíme tam taký menší glory hole. Čo ti jebe? Na čo glory hole tam chceš, to dildo, nie? Multifunkčnosť, počkaj, ja testujem. No, dojde sa ale... Čo sa deje? Potrebujem menšiu. Ty si taká piča, počúvaj, vyrežem to, dobre? Drž. Počkaj! Ani To si nebolo. zajebala. Ale tak to nejde von. Čo? No tak počkaj, držím, 3, poď. Boha, tak počujeme. Poď sem. Tu vyzerám moju krásnu sekierku. Nie, do piče. Už ju mám, dobre, poď sem. Poď sa mi aj tak ako nevidí, vie. Raz, 2, 3. No vidíš, ani to nepadalo. Môj Bože. Tak dobré, ale toto na budúce už nerob. No paráda, neprišlo si, prečo ti môžeme vyprstiť. No čo tu mám? Ty kokoti. Ty sa pošťala. Ja som sa nepošťala, to je môj kamovací lubrikant, ako som to rezala, som to rozrezala. Tak počkaj, mne do toho kladidlom real quick. Ty piče. Tak si sa mala ohnúť. Kurva. Boha, nepohne to. Ber páčidlo. No, nevymáte ho, mám. Je tam je za pedračkou, chod si do ňoho. Počkaj, dobre, mám ho. No už to máme. Čo to tu Poď. máme? To asi není to dildo. To piče, Meti. Oni nás ojebali. 1000 eur som za to dala. Že by si nekúpala systému. Ja, to je ten multifunkčný sex robot. A to musíš dať penis. Ja, počkaj, najprv tam nalej vodu. Nech sa to Daj tam ešte trošku viac. Dobre, počkaj. Tak chlamidiu. To stačí? Asi hej. Dobre. No, čo to tu je? Paw job, food job. Počkaj. Najprv zapojme do elektriky, nebo ťa to jebe. Môžeš? OK, tak teda ten paw job. Čo to je za paw job? To nie je na piču. Počkaj. To je riadne ojebali. Počkaj, klikneme toto. Golden shower, Jaj! To malo ísť na mňa. To som nechcela ja. Boha, počkaj, musím napraviť tie striekače. No, Dobre. Si to dojebala podľa mňa. Nie, počkaj. Tu treba zozadu tu najebať, počkaj. Počkaj, musíme to rozmont... Do pič, čo robíš? No vidíš, ako... Aby to tam vyletelo. Ale ak to dobre chytná, to čo víš? No, takže tu máš fentanyl. No. Tu je semenopompička. Tu máš ostrikovače. Na piče z druhej strany. Boha, dobre. Ešte tu je kokain. Otvoríme. O môj Bože. Vládkov recept poznám, dobre, chceš? Vieš čo, ja abstinujem, nedám si radšej. A čo je toto? To sú tie ostrikovače. Jaj. Počkaj. Fentanyl. Heroín. Radkovú by som si dal. Toľko? Boha, jevričko zase. No daj mi. Golden shower máš? No to je klasika. Prečo si to vypila? Bože, to je také výborné. Nie. Poď ochutnaj tiež, nebudeš, neodmietneš. Nie. Pozri sa, ja ti zaplatím. To je môj moč. Tá hore je moja, tá vedľa je tvoja, tá dole je Radková. Pozri, tu máš mincu a bež. No tak... Chceš moju alebo tvoju? Ešte dám si tvoju. Dobre, tak ten spodné tlačítko. No, teraz pozri, si to takto nalejem. Tak, výborne, áno. No tak krčavu som sa vyšťala teraz. Ešte to je teplé mimochodom. Tililing. Beňam. Máme
zarobené euričko, výborne. My sme to zvládli, Bibiana. Milujem byť malý, milujem